brigáda v luxusnej chate na horách. Ak to pokašleš, tak bude upratovanie s Vratkou. Krásna spomienka. Pochopila? Je skvelá príležitosť. Poprvé, žiadni kamaráti na chate. Po druhé, môžeš žúrovať, koľko chceš, pokiaľ sú o 8 ráno raňajky na stole. Ak zaspíš, balíš kufre. Dostať sa do úplne iného sveta. Ale čo ak poruší základné pravidlo? Dúfam, že vieš, čo robíš. Kým, počkaj! Zimná romantická komédia Kočka na snowboarde. V utorok o 20:25 na Pluske.